Zdravím vás ľudia u nového videa. Keď už vidíte toho Steva, asi viete, čo budeme robiť. Áno, staviať Minecraft Lego. Ale tento dom nie. Tento dom je pre Steva. A ukážem vám. Vidíte? Žiadny nábytok. Takže ideme staviať nábytok. Toto sa tu tak dá odpojiť. To je to na. No tak ten dom je celkom pekný. No tak poďme na to. Ideme teraz staviať crafting table. To je najhlavnejšia vec. Bez crafting table by sme nič nemohli mať v Minecrafte. Bola to rýchlovka staviať crafting table. Tu ho položíme. Tak to vidíte zo spodu. Takto. Dobre. Ďalšia taká potrebná vec je pec. To je také, že horí. Že nie. Takže si to môžete otáčať, keď akože niečo robíte. Že robíte niečo, no tak máte tak. Potom si to vyťahnete, že už sa vám to dorobilo a máte to tak. No. Aj tak to môže byť. No. OK. Teraz ideme staviať posteľ. Tak to tu ten stojan. Tak. Aj tak. No. Takto. To bude dobré. OK. Tomu dáme. Teraz ideme staviať blok s koláčom. Asi si hovoríte, prečo to brnenie, toto tu som nedal na stojan. No to je preto, lebo v tomto Legu stojan nebol. Ale hneď keď dostanem stojan v nejakom Legu, no tak vám ukážem, ako sa stavia stojan. No tak poďme staviať ten blok a koláčik. Tak to vyzerá ten blok. A to je preto toto, lebo toto tu má ísť na toto tu takto. Koláčik. Teraz budeme staviať kvetinku v kvetináči. Áno. Steve už je ten koláčik. Len papaj. No dobre. Takže tu je ten stolík. Teraz tieto dve maličké na seba. Spojíme to takto. Teraz to vyzerá takto. A položíme to tu. Kvetinka. Takto to vyzerá z vrchu. No. Poďme do domčeka predsa, nie? Dobre, takže Steve už čaká tu na. A asi sa pýtate, prečo tu na za Stevom. Dám ho preč, aby nezavadzal. Tu na, napríklad na strechu. Je takéto tu. No, predsa na mapu. Na mapu. Ktorú
zapasujem takto. Takže posteľ je tu na k oknu. Hop. Táto tu ozdobka, to je ako nočný stolík. Sorry, Steve. OK. Tak to tu tak. Ups. Hop. A hop. Steva dáme tak, že je. Jeho veci položím tak a strechu dáme tu tak. Toto ešte nie je koniec videa. Teraz dáme niečo dobre, presne tu na tak. A tým je tada TNT. Áno, teraz vám ukážem. Toto tu tak, tak, tak a tak. To na to dáme tak a ja so Stevom sa lúčime. Čaute! A nezabudnite dať like a